Poďme. Dobrá Klára. Čo je toto? Elektronický asistent. Lítium-ionová technológia obohacená o motor vybavený turbodúchadlom, solárne panely na streche. Modrý Volkswagen, mám ťa! A koľko stojí takéto auto? Asi 100 litrov, ale neškodí prostrediu. Nechápem, prečo na takom nejazdí každý. No, dá sa povedať, že kameňom úrazu je extrémna chudoba. Existuje leasing? Musím sa ti s niečím priznať. A ja. Tá kniha o hypnóze nebola darček. Prišiel som za tebou, lebo som osamelý. No, iste, fajn, to poznám. Dôverne. Aj teraz to prežívam. Ja som nikdy nebol sám. S Bridget som chodil od strednej. Láska zo strednej. Ja som na strednej chodil s plagátom Molly Ringwaldovej. Vtedy bola do mňa po uši zamilovaná. A to som nemal ani cent. Určite ťa stále miluje. Nie. Zmenila sa. Jej srdce je chladné a zlostné. Dnes máš nejakú ťažkú nohu, kamoš? Ako sa môže len tak zobudiť a nechcieť byť vydatá? No, to vlastne len tak vyzerá. Z mojich skúseností viem, že nad tým rozmýšľajú dlho. Vieš, tu môžeš ísť najviac 50 a ty ideš o 130. Kam zmizlo, kým nás smrť nerozdelí? Ale kto zomrel? Ani ty, ani ona. Ani moji 150. Spomaľ. Tak to režeš zákruty? Milujem ju, Ellen. A chcem ju späť. Ja to viem. 165 Volden. 165. Život bez Bridget nemá cenu. Kamión, strašne to bolí. Ja to už nevydržím. Prepáč, že som ťa tou jazdou vydesil. To nič. Prepáč, že som ti očúral sedadlo.